Pod zrušenie väčších kultúrno-spoločenských podujatí sa podpísala pandémia koronavírusu a s ňou súvisiace aktuálne epidemiologické opatrenia. Nebudeme organizovať kultúrno-spoločenské podujatia, kde je predpoklad, že sa zúčastní nad 100 ľudí, to znamená napríklad Vatra SMP, alebo Prievidské hody, alebo samozrejme Banický jarmok. Podujatia organizátori pripravujú niekoľko mesiacov dopredu. Najmä Banický jarmok je náročný na organizáciu, pričom program sa začína pripravovať takmer rok dopredu. Nie je jednoduché ho vyskladať tak, aby bol zo strany verejnosti prijatý pozitívne. Týmto opatrením sa snažíme chrániť predovšetkým ľudí, pretože na takýchto masových podujatiach je predpoklad, že by mohlo dochádzať že bude dochádzať k styku veľkého počtu ľudí. A jednoducho pri takýchto podujatiach organizátori nemajú situáciu z bezpečnostného pohľadu pod kontrolou. Z ekonomického pohľadu Banický jarmok patrí k podujatiam, z ktorého má mesto príjem od jarmočníkov za prenájom plôch. Alebo je predpoklad, že sme boli týmto smerom stratoví, čiže musíme myslieť na tú druhú stranu mince, že ešte budeme musieť nájsť finančné prostriedky. Budeme mať výpadok príjmu od predajcov zo stánku. Túto sezónu bude chýbať aj medzi deťmi obľúbená letná čitáreň na námestí Slobody. Tu jednoducho nevieme zabezpečiť také opatrenia, ktorými by sme naplňali opatrenia RUVZ, napríklad dezinfekcia detí a podobne. Na tomto podujatí sa účastní veľa detí, ktoré jednoducho opäť z pohľadu opatrení by sme nemali pod takou kontrolou, ako nám vychádza z opatrení. Otvorené ešte zostáva organizovanie zimných podujatí, ako napríklad Mikuláš na námestí. Tam ešte definitívne rozhodnutie zo strany radnice nepadlo.